Ok, čaute, som Jederix. V tomto videu hrám Roblox, hrám tu Itty Bitty Airport, alebo tak nejak sa to volá, už si moc nepamätám. No a ja som tu v hre a tu musím niečo dať, potom tu kliknem a tu dám nejaký floor, tu kúpim. Počkať, ja to musím dať odtiaľto až sem, no dobre. Teraz musím ísť sem. A musím sem dať nejaký tarmach, alebo čo to je, neviem. Dobre, dal som to sem. A musím ísť sem. A musím dať taxiway. Dám ju sem. A potom... čo tu ešte má? Nechápem. Aha, už chápem. Potom sem. Potom dám runway. A tu dám sem. Dobre. Potom dám air stairs a T dám asi takto. Myslím si. Potom dám toto a to dám... Počkaj, kde to mám dať? Aha. Kde chcem. To ja to dám asi sem. Dobre, dal som to sem. Potom ja to vidím lietadla nejaké a už myslím priletelo lietadlo. A teraz mi tu niečo ukazuje. A to neviem, čo toto potom, ale mám ešte 70 000, takže kde som to stával? Tu. Potom sem dám okná. Počkaj, ako takto. Takže sem dám ja napríklad okno dám sem, potom okno dám sem a napríklad tu bude vchod a ten takto otočím a dám ho sem. Dobre. Sem dám napríklad, dám sem check-in, to dám asi nejak takto. Dám sem, neviem, 2 napríklad. Ešte dám small security. Dám to kde dám? To neviem zase kakám na toto sa ani nedám. Až sem dám plastic bench. Takto, jednu, druhú. Takto, dobre. Potom, aby sa mohli najesť, tak sem dám fast food. Takto, do rohu to dám. A to je asi všetko, čo tu zatiaľ chcem. Ešte okna rýchlo. Napríklad sem dám takto dvere. Takto. A, tak tam mi to nejde dať. Alebo sem dám ja sem dám také dvojité okno. To bude asi lepšie vypadať. Mám 99 000. Ja som mám, dobre, nevadí. Mám 99 000. A ja čo chcem spraviť, tak zmením tu toto. To viem nejak akože presunúť, asi neviem. Dobre, sem dám rýchlo nejaké stromy takto. Dobre, dal som sem pár stromov. A teraz si dám asi ešte ďalšiu runway. A tu dám sem vedľa tejto hneď. Takže sem dám ďalšiu runway. Počkaj, ja ju dám takto. Takto, dám to cecia takto. Potom idem sem, asi sem. Dobre, som tu dám taxiway. Takže takto. Počkaj, takto. Neviem, jestli to tam... Je možné, že to nevidím. Tu mi nevychádza to. Dobre, a sem dám podlahu rýchlo. To dám nejak takto. A nechápem, že prečo mi to sa mi sem nič nedáva. Dobre, ja už mám level 2. A sem chcem dať black carpet, tak
takto. Ale ono mi to proste nejde, Ja nechápem, čo s tým je, proste mi to nejde. Takto, dávam to proste a nejde to, nič nejde. No, a či to ide tu? Ja to zmením tu aspoň. Takto to rýchlo pomením to tu. Nech to je lepšie. Takto. A teraz skúsim to dať ešte, no už nejde mi to už dať inde. Keď toto odstránim, delete item. Tieto stromy odstránim. A dám to sem. No, to ide konečne. Konečne mi to ide. Neverím. Ja to ešte dám takto na dĺžku. Počkaj, ja ešte musím odstrániť tie stromy. Dobre, to dám na dĺžku. Tak. Počkaj. Dobre, takže ja sem ešte chcem dať nejaké vecičky krásne. Takže, čo sem chcem dať? Chcem dať takto, ešte tu sedačky. Tieto dám sem. Tu takto môže čakať. Potom dám outside, ale ja možno... Toto by som dala aj sem vnúter. To by akože nemuselo vypadať zle. A to dám sem aj. Neviem, mne sa ľúbi. Takto na rýchlo to dám sem. Potom dám toto von. Takto. Dobre, dám sem ešte jedny dvere. Takto. A idem sem skúsiť dať tu taxiway, že či to už pôjde. Ja myslím, že by to malo ísť. Takto, no, konečne to už ide, ale on to stojí extrémne moc peňazí. Dobre, už mám na tieto air stairs, tak ja si ich dám sem a ešte musím si našetriť na tú runway, ale idem si to skúsiť dať, ja si myslím, že možno už aj mám, nie, či taxiway sa pomýlil. Počkať, ja som čo urobil? Ešte mi chýba pár money. Ja mám nápad, ja mám extrémny nápad. Selnem tu tieto stromy. To budem mať hneď 8000. A dám si toto. A počkaj, chýba mi ešte niečo. Idem to skúsiť si dať. Áno, už to mám chill už to mám. Takže už by mi sem mali 2 lietadla letieť. Takže by mi mali ísť 2x rýchlejšie many. Dobre, ja sa tu idem ešte znútra vylepšiť. Tak ja si sem počkajte, že sem dám. Dobre, ja si sem dám check in, ale to si dám až sem. Počkať, dobre. Tu je toto. Takže ten check in si dám až sem. Takto a hneď vedľa dám ďalší. Alebo dám sem 3, budú tu 3 check-iny. Dobre. A ešte sem dám, ak sem vojdu, tak tu môžu hneď vidieť, že kde letia a také vecičky. A dám sem ešte na tie check-iny takto. Neviem prečo, ale nepadá to zle. A potom ešte by som sem chcel dať stenu. Dobre, našiel som steny. A tie steny dám takto. Potom sem dám ďalšiu. Takto dám ďalšiu. Takže oni odtiaľ to budú musieť ísť sem. Tu počkajú a... Nevožko, to mi nevychádza. Toto mi vôbec nevychádza. Takže dám delete item. A počkaj sa mi toto. Dobre. Dám delete item. Vymažem tieto dve vecičky. A. Potom sem dám ďalšie steny ešte. Dobre, našiel som ich.
Dám ich takto, dve rovno. A sem dám steny. Takto, dobre. A sem dám takéto small security. Takže ono to musí byť takto, dobre. Čiže tady to by mali ísť takto. Potom ešte túto sem, nie, som zle dal. Dám steny sem. Sem a sem. Čakajte, sem, dobre. Mám to tu. Tak sa mi to aj dosť slúbi. Ešte to musím nejak vyplniť. Dobre, ja si sem ešte dám napríklad sushi bar. Ten dám sem a napríklad ešte pizza shop. Ten dám, kde dám ho? Ja ho dám, ja v podstate ho môžem dať sem, ale vymažem toto najprv. Takto. A dám ho sem. Dobre, mám to tu. Dobre, si myslím, že na tento diel to môže byť všetko. Z tejto hry dám oveľa viac dielov. Toto je prvý diel. Tak čaute, s vami bol Drix.